Šaty robia človeka. V stredoveku a v Uhorsku to platilo dvojnásobne. Ako môžeš vidieť, uhorský odev bol špecifický a odlišoval sa od zvyšku Európy. Ak si ho už videl, jednoducho si ho nemohol pomýliť s nejakým iným. Šlachta si na svojej identite dávala patrične záležať a my krajčíri sme s nimi mali plné ruky práce. Pozri sa napríklad na tento červený odev, inšpirovaný odevom Mikuláša Esterházyho z doby, kedy bol uhorským palatínom. Spodný brokátový dolomán má prepásaný šnúrovým opaskom a vrchný kabát s falošnými rukávmi je podšitý kožušinou. Veru, uhorská móda hlavne u mužov bola ovplyvnená Osmanmi a tomuto vplyvu sa nevyhli ani šľachtici, ktorí proti nim tuho bojovali. Dokonca ani Palatín. Ženská móda, to bol kolotoč zmien, úprav a kombinácií toho, čo sa nosilo v Európe. Dominovalo hlavne výrazné šnurovanie, bohato naberané rukávy a drahými čipkami lemované hodvábne fertuchy. Z farieb bola obľúbená červená. Bola symbolom lásky, životnej energie a ohňa. Uhorský odev teda nereprezentoval iba národnú identitu, ale aj identitu svojho nositeľa.